Milovníci divadla z Kovačice a okolia mali príležitosť vychutnať si novú divadelnú hru v slovenskom jazyku poloprofesionálneho divadla VHV Scény v Kovačici na sezónu 2024. Autorom komédie je George Fejdo. Dielo bolo preložené do slovenčiny pod názvom Nepobehuj tu nahá. Producentom je Goran Bobič a režisérom hry je Alexander Bako zo Starej Pázovi. Jeho asistentkou je Eleonora Kerešová z Padiny. Dielo do slovenčiny preložila Lídia Margečiaková. Účinkujú herci Igor Cicka, Alexandra Čižiková, Milovan Lukyč, Zlatko Šimák a Igor Košút. Technickú časť predstavenia mali na starosti Igor Barca a Pavel Toman. Ako sa rozhodli práve pre tento text, hovorí režisér Alexander Bako. Sami Kovačičania si vybrali tento text. Goran Bobič je producent tohto divadla. On našiel tento text, dostal preklad od prekladateľky zo Slovenska. Chceli sme spraviť komédiu, takže na ten spôsob prišlo do toho. Ja som potom si na nejaký spôsob dal nejaký čas, aby som ten text nestretával som sa s ním, ako mal som príležitosť pozrieť, ale to bolo naozaj dávno, tak som trošku si vyčítal ten text, prichystal pre súbor, keď sme zvolili hercov, keď sme našli ako celú ekipu, tak som to prispôsoboval im a jednoducho vyšlo toto, čo sme mali dnes večer vidieť. To, čo ma veľmi teší, že je mladá ekipa, nová ekipa, bez ohľadu na roky, ale tú skúsenosť má jedine Zlatko Šimák, poviem väčšiu, aj keď títo mladí dievčenci a chlapci majú za sebou jedno, dve, tri predstavenia, ale myslím, že ešte nemali príležitosť hrávať takomto. A divadle ani takomto žáre, ani divadle, kde na nejaký spôsob, poviem, je to aj scenografia, kde ja toto chcem povedať, že je také poetické predstavenie, aj keď je to veselo hra, komédia, ale bez ohľadu na to človek môže hľadiť s úsmevom a nemusí sa možno smiať, ale bude mu príjemné, aj keď pozrie. Takže sa prvýkrát stretli, ale myslím, že vyniesli všetko, všetci spolu, celá ekipa, aj technická ekipa, spolu s Goranom, aj so mňou, myslím, že sme vyniesli celé predstavenie ako na svojom chrbte, že dnes večer bol naozaj krásny večer Kovačici. V hlavných úlohách sa našli Alexandra Čižiková a Ivan Cicka. Aké sú ich dojmy? Moja úloha bola žena Clarice, ktorá bola vlastne manželka Ventra. Ventro bol muž, ktorý sa chystal na veľkú politickú kariéru, trochu ju zanedbávala, v tom zanedbávaní mu ona vyšla z kontroly. Môžem povedať, že sa mi hralo veľmi pekne a že tu svoje urobila aj publika, pretože sa smiala a každý potlesk je pre nás veľmi dôležitý, takže tiež ďakujem aj publiky. Moje dojmy sú super, hralo sa mi extra a spočiatku som mal trému, ale potom to všetko prešlo. Spolupráca s tímom bola fenomenálna. Jedom z lepších tímov a jedna z lepších spoluprácov, ktorú som mal. Bolo veľmi dobre, naozaj. Nepoznala som všetkých, keď som prišla hrať, bola som taká, že neviem, ako to vypadne, ale na konci myslím si, že my všetci už sa stali aj priateľmi. Nacvičovali sme, koľko? 2-3 mesiace, asi 3? Viac menej, neviem. A za to, že nám aj herci odišli, potom sme zamenili hercov, tak to za viacej troška trvalo. Divadelné predstavenie Nepobehuj tu nahá bude publikum mať príležitosť si znovu pozrieť v Kovačici. A potom už divadlo VHV Scény z Kovačice vystúpi aj v iných slovenských osadách.